Ľudské telo a ľudský organizmus sú veľmi zaujímavé témy, ktoré nám pomáhajú pochopiť, ako funguje náš organizmus. Ja som Jakub, v tomto videu sa dozviete o základnej stavbe a funkciách ľudského tela, o jednotlivých orgánoch a orgánových sústavách, ktoré spolupracujú na udržiavaní života a o zaujímavých faktoch, ktoré vás možno prekvapia. Tak poďme na to. Ľudské telo je tvorené z miliard buniek, ktoré sú základnou jednotkou života, majú rôzne tvary, veľkosti a funkcie. Bunky sú zodpovedné za rôzne procesy, ako napríklad dýchanie, trávenie, rast, rozmnožovanie, obrana, komunikácia a ďalšie. Bunky sa spájajú do väčších štruktúr, ktoré sa nazývajú tkanivá, orgány a orgánové sústavy. Tkanivá sú zo skupenia buniek, ktoré majú podobnú štruktúru a funkciu, ako napríklad svalové tkanivo, ktoré umožňuje pohyb, alebo nervové tkanivo, ktoré napríklad prenáša signál. Orgány sú zložené z rôznych druhov tkaní, ktoré spolupracujú na vykonávanie určitej úlohy, ako napríklad srdce, ktoré pumpuje krv, alebo pečeň, ktorá odbúrava toxíny. Orgánové sústavy sú zo skupenia orgánov, ktoré majú spoločný cieľ, ako napríklad trávacia sústava, ktorá rozkladá potravu, alebo dýchacia sústava, ktorá zabezpečuje výmenu plynov. Ľudské telo má 11 hlavných orgánových sústav: oporná, svalová, nervová, hormonálna, cievna, lymfatická, dýchacia, tráviaca, vylučovacia, pohlavná a imunitná. Tieto sústavy sú navzájom prepojené a závislé a spoločne tvoria ľudský organizmus, ktorý je schopný prežiť, rásť, rozmnožovať sa a reagovať na podnety z okolia. A teraz prejdeme na nejaké zaujímavé fakty. Ľudské telo obsahuje približne 7,5 litra krvi, ktorá pretíka cievami dlhými asi 100 000 km, čo je viac ako dvojnásobok obvodu Zeme. Ľudské srdce bije približne 100 000 krát za deň, čo je viac než 3 miliardy za celý váš život. Takto pumpuje približne 23 000 litrov krvi za deň, čo je viac ako 800 miliónov litrov za život. Ľudský mozog má približne 86 miliard nervových buniek, ktoré sa nazývajú neuróny. Tie sú spojené približne 100 biliónmi synapsí, ktoré sú miesta, kde sa prenášajú signály medzi neurónmi. Ľudský mozog je schopný spracovať približne 11 miliónov bitov informácií za sekundu, čo je viac ako najrychlejší počítač na svete. Ľudské telo má približne 650 svalov, ktoré tvoria asi 40% telesnej hmotnosti a sú schopné vyvinúť silu až 25 kN, čo je viac ako váha dvoch slonov. Najväčším svalom v tele je sval stehenný, ktorý sa nazýva aj štvorhlavý sval stehenný, a najmenším svalom v tele je sval v uchu, ktorý sa nazýva stredný sval kladívka. Ľudské telo má približne 100 miliónov buniek, ktoré sa každý deň delia a obnovujú, ale tiež zomierajú a odlupujú sa. Ľudské telo stráca približne 1,5 kg kože za rok, čo je viac ako hmotnosť chleba. Ľudské telo tiež vylučuje cca 1,5 litra potu za deň, čo je viac ako objem jednej fľaše. Tak to je všetko, čo som vám chcel povedať o ľudskom tele a ľudských sústavách. Dúfam, že sa vám to páčilo. A ak áno, tak tam pleskni like a odber, nech už hitneme tú stovku. Ale to nie je úplne cieľ, lebo len 18% z vás má u mňa odber. Tak ho klikni, nech sa k tomu čo najrýchlejšie dostaneme. Tak čau!